Disciplína je sloboda. Pustite si to. Áno, pustite si to, ale však o tom, že hranice nám dávajú slobodu, nám hovorí celý svet. No jediný spôsob, ako môžeš namalovať niečo kreatívne, je, že si dáš hranicu, že si zvolíš, aké veľké bude to plátno, alebo aké malé. To je hranica. Technika malovania. Toto všetko sú obmedzenia, že keď si vyberieš jedno, nemôžeš to druhé. Jediný spôsob, ako urobiť krásnu hudbu, je, že sa obmedzíš, že aké bude tempo, aký bude štýl, proste, že máš len tých 12 nôt, respektíve 7 plus tie poltóny. Pokiaľ nie si Arab, potom ich je vác. No, hej, taký Steve Jobs, keď žil, obliekal sa vždy to isté. On sa veľmi obmedzil v tom, čo si obliekol, nemíňal svoju kreativitu oblečením, obmedzil sa vo oblečení, aby proste nemusel tým strácať energiu, čas. Im dalo slobodu, ten čas, tú energiu venovať niečomu inému. Áno. Takže disciplína je sloboda. Ja som akože veľký zastanca toho, že hranice, správne nastavené hranice nám dávajú slobodu žiť.